Vážení diváci, vítame vás opäť pri sledovaní dopravných informácií Trenčianskeho samosprávneho kraja. Nové cestovné poriadky, ktoré sú v platnosti od 10.12., vznikli v spolupráci s dopravcom SAD Prievidza. Do prevádzky bol zaradený pilotný nočný spoj, premávajúci z Trenčína do Bánoviec nad Bebravou o 23.45. Magister Radovan Hladký, čo inšpirovalo TSK k zavedeniu daného spoja? A na trase Trenčín, Trenčianska Turná, Mníchova Lehota, Svinná, Veľká Hradná, Malá Hradná, Banovce nad Bebravou začal premávať pilotný nočný spoj. Tento nočný spoj začal premávať v piatky s odchodom 23.45 z Hasičskej z Trenčína s príchodom pred 1 hodinou rannou do Bánoviec nad Bebravou. Týmto spojom zabezpečíme pohodlnú prepravu pre cestujúcich, ktorí trávili svoj čas napríklad na kultúrnom podujatí alebo trávili čas so svojimi známymi večer v meste. Predstavuje zavedenie nočného spoja výzvu v organizovaní autobusovej dopravy pre samotného dopravcu SAD Prievidza? Samozrejme, zabezpečenie každého nového spojenia je pre nás výzvou, obzvlášť v prípade toho nočného spoja. Pevne veríme, že naši vodiči túto výzvu príjmu a cestujúci ocenia výhody, ktoré im poskytuje Trenčiansky samosprávny kraj. Zmeny cestovných poriadkov sa týkajú viacerých spojov prímestskej dopravy v okresoch Prievidza, Partizánske, Bánovce nad Bebravou. Viac informácií budeme prinášať v ďalších vstupoch. Všetky zmeny si cestujúci môžu vyhľadať na web stránkach TSK alebo SAD Prievidza.